Nemôžem za to. Prepáč, prepáč. Ja mám v hlave niečo a rastie mi to. Pani Hronzová, váš manžel má... Čo skoro ex-manžel? Váš čo skoro ex-manžel má v hlave nádor, ktorý tlačí na dôležité centra v mozgu. To môže viesť k poruchám správania aj k častným výkyvom nálad. Aj to, že prešiel za autom do protismeru, má svoju klinickú príčinu. V dôsledku zvýšeného vnútrolobečného tlaku a náhleho krvácania zrejme prišlo k strate vedomia. To ale neospravedlňuje mňa, že som mu nechala svojich chlapcov, keď bolo z neho také hovado. Teraz je najpodstatnejšie, aby sa váš manžel dal... Čo skoro ex-manžel, rozumiete mi? Rozumiem vám. Váš čo skoro ex-manžel dal dokopy a k tomu potrebuje psychickú podporu zo strany rodiny. A vy ste akože kto? Vzťahový poradca alebo mediátor? Nie, ja som obyčajný lekár, ktorý hľadá príčiny a pokiaľ možno také riešenia. Ak dovolíte, ja si to so svojím manželom vyriešim sama. Nádor, nenádor, dobre? Nechajte nás. Samozrejme. Som ochotná odpustiť ti to, ako si sa choval, ak je pravda, že možno za to nemôžeš. Ľudka. Ale proste nevrátim sa k tebe. Ja som bez teba nikto. V tvojich stavoch, ako si na mňa vrešťala, utrel si ma. Proste stali sa niektoré veci, ktoré sa nedajú vziať späť, chápeš? Ako to myslíš? Ja som sa zamilovala. Viem o tom. Viem, že s ním žiješ, že si šťastná. Mrzí ma to. Odpusti mi. Mrzí ma, že som ublížil chlapcom. Ja... Ale ďakujem Bohu, že sú nažive. Ľudka. A ja. Miki, ja pomôžem ti, ako budem vedieť, ale jednoducho už nemôžeme byť spolu.